Takže, dobrý sa Starboy, ja vítam vás pri novom videu na tomto kanáli. Dnes sa pozrieme na tier list lakovaní nových monopostov pre sezónu 2025. Ešte predtým, než začneme, hoďte nám ten like a odber. Veľmi mi to pomohlo a ešte jedna dôležitá vec, ktorú musím povedať, tak všetko, čo poviem v tomto videu, tak je môj vlastný názor. Vy môžete mať iný, je to v poriadku. A pravdepodobne aj budete mať iný, takže kľudne napíšte do komentárov, ktorý sa vám páči najviac alebo ktorý máte najmenej radi. No a my teda môžeme začať a začneme hneď Kikom Sauberom. Sauber. Za mňa toto ich lakovanie, tá zeleno-čierna vyzerá fajn, tá zelená taká tá neonová svetla, krikľavá, tak tá vyzerá celkom v pohode. Ale zase nie je to úplne topka, také niečo ako Ferrari, nie je to proste top. Takže za mňa Kik Sauber je takto. Solidné, ako nemám čo, vyzerá to fajn, vyzerá to v pohode, ale jak hovorím, nie je to úplne, proste nie je to taký ten top. Chýba tomu niečo a my sa tým pádom môžeme posunúť ďalej na Williams. No a Williams, ja neviem ako, oni sú modrí už nejakú dobu, to všetci vieme, že sú modrí. Neviem ako, ja by som sa rozhodoval medzi solidným a je to v pohode. Ale neviem, pravde, ktoré... Viete čo, dáme to k Sauberu. Prídu mi, že tieto dva sú relatívne podobné. Minimálne aspoň teda mne sa páčia podobne akože. Takže za mňa takto. Ďalej tu máme RBčko, za Visa Cash-App, Racing Bulls. V-Carb. No a za mňa V-Carb je fajn, V-Carb vyzerá v pohode, fakt vyzerá to jak bielý Red Bull. Ja keď som to videl prvýkrát, hneď prvá vec, čo ma napadla, bielý Red Bull. Hej, takže za mňa banger. Bielý Red Bull vyzerá v pohode. Ďalej tu máme Haas, no Haas tu bude trošku ťažšie, lebo Haas z nejakého dôvodu už minulú sezónu bol taký, že nejaký. Mne sa nepáčil proste ten monopost. Príde mi taký divný proste. Nevyzerá to dobre, nevyzerá to fajn. Takže za mňa Haas je mid. Ja nemám čo, dokonca možno by som ho dal aj tu. Ne, to zase tak nie. Za mňa mid. Proste už minulú sezónu to bolo také všelijaké a oni v podstate len zobrali a tak nejak otočili tú čiernu a bielu. No, výsledok bude plus minus rovnaký. Minimálne pre mňa je rovnaký, takže mid. Ďalej máme Aston Martin. Aston Martin, keby bol celý zelený, s tými prvkami tej ich žltej alebo zelenej, také tej krikľavej, neviem, žltá skôr, tak by to bolo skvelé. Bolo by to hneď sem. Hneď. Ale ako náhle som si všimol, že na tom sidepode vzadu je proste čierny štvorec z nejakého nepochopiteľného dôvodu, teda ja viem ten dôvod, pravdepodobne budú chcieť šetriť hmotnosť, ono to bude z karbonu, nebude na tom žiadny lak. OK, ale to sa dá sa to zrobiť aj krajšie podľa mňa. Nie, že vám to začne proste v 2/3 tej bočnice, ale len tak tam proste dáte štvorec, viete, to proste nevyzerá to fajn, takže Aston Martin by bol tu za ten štvorček, musím ho dať sem. Ďalej tu máme Mercedes. No, Mercedes je zaujímavý, lebo tu nedošlo k nejakej zmene, takisto ako pri Aston Martine. Ale za mňa tá zmena je fajn. Trošku pridali viac tej striebornej, trošku ten predok je inak. Tie čiary sú natiahnuté. Máme striebornú na tom intakeu z vrchu. A máme striebornú aj na sidepodoch trošičku viac z vrchu. Takže za mňa to vyzerá trošičku lepšie. Predsa Mercedes strieborná patrí to k tomu. Takže za mňa... Minulý rok to bolo takto, tento rok to je takto. Nemám o čom, vyzerá to dobre ten monopost. Hej. No, ďalej tu máme náš klasický Red Bull, ktorý na tento pole už asi do pár rokov určite áno. No a ja neviem čo mám povedať k Red Bullu, lebo mne ten pole príde taký nejaký. Neviem prečo mne proste, ja by som ho dal do solidnej, ako... Dobre, banger dáme. Lebo zas nie je to na úrovni Kiku ani Williamsu a zas nie je to ani na úrovni toho Mercedesu podľa mňa. Takže sem to patrí podľa mňa, je to solidné. No, ďalej máme Ferrari, ktoré je, podržte si klobúky, červené, áno. Dalo sa to čakať. Logicky. No ale s tou bielou, keď som to videl prvýkrát, tak mi to prišlo také, že... nie je úplne v poriadku, so bielou, že nie je to dobré. Ale ako na to pozerám s odstupom času, tak chápem tej bielej a vyzerá to fajn. Ja neviem, proste červený monopost Ferrari, no ja ho musím dať sem. Ako Ferrari proste za mňa červený monopost, čo vám poviem viac. No ďalej tu máme McLaren, z ktorého sa stáva Red Bull, ktorý sa rozhodol, že svoje pole pimení nebude.
Lebo tento vyzerá totožne ako minulý rok, možno s nejakými malými detailami. Ale celý auto je totožný. Ten polep, fakt. A neviem, za mňa ten McLaren taký nejaký by som povedal. Neviem, čo si má myslieť o McLarene, ja by som ho dal... Necháme ho asi tu, lebo znova, ja by som ho dal najradšej tu, ale príde mi, že to nie je na úrovni týchto dvoch. Ale že je to na úrovni týchto. A tak rozmýšľam, že neviem, či V-Carb je až tak pekný, že by mohol byť tu na s týmito troma. Nemyslím si. V-Carb zosunieme sem dole. Lebo nie je to až na takej úrovni, fakt. No a posledný máme Alpine a tu vám musím povedať, že Alpine je absolútne škaredý, ja ho dávam sem. Znova je to môj názor, ale Alpine je absolútne škaredý monopost. Odkedy prišli s tou kombináciou ružovej a modrej, to nemôže fungovať. Ružová a modrá za mňa nikdy nefunguje, nikdy nebude fungovať. Ja ho musím dať takto. Proste ja by som to inak nemohol dať za mňa takto. Je to absolútne hrozne škaredý monopost. To už minulý rok mi to prišlo lepšie, čo bol skoro celokarbónový, proste veľa odhaleného karbonu tam bolo, tak už to bolo lepšie. Jak toto. Lebo toto je tragédia, fakt. A som zvedavý, koľko farby sa zoškrabe ešte do testov. Lebo predpokladám, že nie všetky monoposty si ponechajú takéto krásne lakovania. Obzvlášť nie ten Alpine, som zvedavý. Takto no, ja nemám čo. Za mňa takto nejak... Ja to vidím takto, tie polepy, áno. To je môj názor. Vy môžete mať samozrejme iný, píšte dole do komentárov. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu a zatiaľ čaute.